Tak přátelé, dobré ráno, hezký den, pozor, teď přijde na frekvenci jedna zajímavý úkaz. Jo, když vám řekneme, že je tu s námi zpěvačka Kristýna Peláková, tak většina z vás nebude vědět. Ne. Ale když řekneme, že je tu s námi zpěvačka Kristýna, tak ví každej. Tak ví každej. Dobré ránko. Dobré ráno. Krásné ráno. Ahojte. Víš, co je strašně zajímavý? Že za těch 8 let, co takhle vlastně s Mírou děláme ty rozhovory, tak si tu ještě nebyla. No. A to už tady jako fakt... Je to bylo, dosť. Jako ze Slovenska tady byla hromada návštěv. Ale aj dosť rokov, akože krásne, no. Jak často jezdíš do Čech? Jazdím často na koncerty a predovšetkým to leto je také asi najaktívnejšie. Ale takto, že na rozhovory občas, väčšinou to tak sa snažím nejako prepojiť, ale tentokrát som urobila takú výnimku, že som vlastne prišla kvôli vám. Vyloženě kvůli. Áno. Máme radost. To sa na vás tešila veľmi. A spojíš to s nejakým výletem po Praze aspoň? Ani nie. Ne. Nie, lebo idem naspäť, ja som tu s gitaristom, takže ideme naspäť. Takže potom si dáme ešte nejaký dobrý obed a pôjdeme naspäť. Jako fakt jenom takhle na otočku? Iba tak na otočku. Fakt jenom kvůli nám? No. Je to nás těší. To je krásný. Víš, to ani Knechtová neudělala pro nás. Hele, jaká je tvoje písnička? Nějaká... Myslíš si, že jsou v Čechách u nás známí stejný písničky? Jako to je zásadní otázka. Jako u vás na Slovensku tvoje? A myslím si, že asi nie. Nie, lebo napríklad pri oltári... Tu známe. Som rada, aj hráte asi nie, pravdepodobne. Jo. Tak myslím si, že tu sa z toho ako keby to viac zhitovelo ako na Slovensku. Že je z tej pesničky ako keby v Česku viac populárna skladba ako u nás na Slovensku, ale to je ako keby moja domienka, lebo keď ju spievam na Slovensku, tak ju ľudia poznajú, ale spievajú takže to počúvajú, zaspievajú si a tu to dávam ako prídavok a to vtedy proste ľudia akože úplne kričia ten refrén, čiže podľa toho aj súdim, že je to asi taká väčšia pecka tu ako na Slovensku. Takže asi toto a Stonka tiež. Je rozdíl mezi českým a slovenským publikem, cítiš ho? Ja to nerada veľmi porovnávam. Ja spievam veľmi rada aj doma a som veľmi šťastná, že keď prídem k vám do Českej republiky, že sa tiež cítim ako doma. Že naozaj to publikum ma stále tak privítá, že a hrávam tu, je veľmi také vďačné to publikum. Vy proste, ja si nesmierne vážim, že tu hrávate slovenské pesničky, že tu chodia slovenskí interpreti, neberiem to ako samozrejmosť a ja milujem české publikum, ale nechcem to veľmi porovnávať, pretože všade sú nejakí, aj keď ideš z mesta do mesta, není to nikdy to isté. No, dá se rozdíl třeba opravdu jako východ republiky, to znamená Morava, Slezsko, oproti tomu zbytku, že tam se ty lidi baví opravdu víc. Na Slovensku to je taky podobný? Na východě. Jo? Áno, taky áno. Jo, východ. Tak u nás se na východě hlavně víc pije, že jo? Tak jo, možná to s tou zábavou souvisí. Čím víc na východ, tím víc pijeme, jo? Aj my to tak asi máme, áno, ale neviem, tam asi sa ľudia neviem, či je to tým, ale akože môže sa to asi možno, že aj s tým spájať, ale asi by sa to možno ako s tým nejako, ja si myslím, že tam sa celkovo sú takí ľudia, neviem, nechcem povedať, že nejak viacej na energický alebo takto, lebo asi myslím, že to závisí od bytosti, od každého jedného človeka, ako je nadstavený. Ale proste nejako to je tam, že to tak viac žije asi tak. No. Tak kdo tě sleduje na sociálních sítích, tak si myslím, že si jednoduše všimne, ono to je vidět i tady, že máš ráda módu. Jak to vypadá na koncertech? Máš třeba na každý koncert jiný oblečení, nebo stane se, že si někdy vezmeš to samý? A už sa stalo asi, že som si zobrala to isté, ale ja si so stylistkou prejdem niekedy pred tým, než sa mi začína letná sezóna, čiže niekedy v apríli si ako keby nachystáme outfity. Na celý leto? Ne. Áno. A potom si to vlastne kombinujem, že mám viac bundičiek, mám takú variantu, takú a potom si to kombinujem. Mám kraťasy, ktoré si skombinujem s iným telkom, s inou bundou a s inými topánkami a takto nejako. Niekedy je úplne iný outfit a takto zo pár outfitov mám ako keby predpripravených. Takže mrkneš na předpověď počasí prostě a kombinuješ. Našťastie to vždycky akože by vyšlo, že by som sa nemusela nejako, myslím, že asi bolo dvakrát, že som sa musela zobrať rifle, lebo fakt bola zima.
A to som nebola pripravená, takže to, čo bolo v skrini, tak to som si ako zobrala a nejako doladila, ale inak sa teda očakáva, že v lete bude teplo, no tak to mám aj pripravené. Ale vidíš, krásný sport, který my tady řešíme strašně často, džíny versus rifle. Jo, že v Praze se říká jako džíny. U nás jako v Plzni taky se říká džíny. A když řekneš v Praze rifle, tak většinou tě typují na to, že si přistěhovala ses někde jako z menšího města, což je můj případ, bohužel. U nás na východe. Jsou rifle. Úplně ďaleko, ja bývam úplne na ďalekom východe. Tak to sú rifle, no. No, vidíš, no, tak je to jako u nás. A v Bratislavě džíny? To stopro. Asi myslím, že áno. A akože ja bývam pri Bratislave, lebo vlastne tým, že ja chodím veľa do Česka, tak mne to bolo takto ako keby lepšie sa niekde tak usadiť v takom tom strede. Ale akože, neviem, že ja som sa nejak nesústredila, ale myslím si, že tam volajú džíny. A to je Mírovo oblíbené téma. Jo, tak jenom mě to chytlo za ucho, že jsem si toho všiml. Hele, některé kapely a vlastně asi i zpěváci, solisti, mají takové jako zvláštní požadavky, třeba když chtějí něco do šatny, co tam musí být, co tam nesmí být, někdo chce mít navoněné, nažehlené bílé ručníky, ne nažehlené, na to, jak se tomu říká, nadýchané ručníky. Jsem jako zásadně pouze froté ručníky ve smlouvě a tak. No. Nebo prostě 2 litry perlivé vody. Máš nějaký takový speciální požadavek? Rozmýšľam. Ani nič extra podľa mňa, čo by sa nedalo splniť, alebo čo by bolo nejaké záťažové pre toho organizátora. Ja si myslím, že teplé jedlo, to je také ako, že už predtým to bolo také, že keď sme začínali, tak to bolo iné ako teraz. Ale to teplé jedlo a tá voda, samozrejme, ja si prosím neperlivú vždycky, lebo mne bublinky nerobia vôbec dobre, takže, ale sú aj perlivé, aj neperlivé a akože ja som vždycky spokojná mne a ako dôležité je, aby aj tá šatňa bola taká, že aj s tou toaletou, keď už to tak musím povedať. Že žiadna tojka, jo? Ako keby, akože ako na tých festivaloch to inak asi nejde, že sú tam také tie, no, tak ale takto klasicky máme normálne. Ale sú to samozrejme takto, že všetko pre tých účinkujúcich, že ideme medzi ľudí. Jako bahnem tam pěkně kolem pisoáru. Už aj také som zažila, takže. No, zažila jsi někdy nějaký jako opravdu bizarní místo, kde jsi vystupovala? Něco, na co nezapomeneš? Já jsem vás prvé nič tak rýchlo nenapadne. No, to bys měla na první, podle mě, kdyby tam opravdu bylo něco jako někde. Nebo koncert, který se neodehrál, dejme tomu, já nevím, kvůli počasí, kvůli tomu, Toto že... sa mi stalo. Jo? A nestalo sa mi to veľakrát, stalo sa mi to asi 2-krát. No raz, že, ale vlastne vždycky to bolo tak, že sme vedeli počkať, keď to počasie prejde a sme začali hrať a bolo 2-krát tak, ale že taká došla búrka, že proste neexistovalo, aby sme ten stage, že proste celý stage bol doslova ako keby zliaty a zničený a proste museli sme to úplne zrušiť. No, tak to sú také nepríjemné. Máte ten stage? Máme tu stage. Tu stage? No. Ten stage. Ten stage, to asi. Ale pořád si jako rozumíme. Já si myslím, že kdybychom tady měli třeba o 15 let mladší kolegy, že už budou mít problém. Ano. U vás taky už jako děti třeba nerozumí česky? Ja neviem, ako ja mám 4-ročného syna a my ako pravidelne pozeráme české rozprávky. Takže aj ako on si tak nejak ako intuitívne vyberá a tých slovenských je dosť málo, čo je zvláštne, ale ako viac menej Bambulína, Berunka. Berunka, Bambulína. Dobře, mrknem na YouTube pak. Podíváme se. No a čo pozeráme zo slovenských je Kajo. O takom chlapčekovi také príbehy a potom myslím, že Bing. To je taký ten zajac čierny, tak to je myslím, že tiež v češtine aj v slovenčine sú, ale tak nejako proste nemá problém vôbec. A dokonca, keď pozerá veľa v češtine rozprávky, a hovorím, že nedávam mu to, že pozeraj, že aby si vedel. Normálne on si vyberá a tie rozprávky, ktoré pozerá, sú proste v češtine, tak pozerá v češtine. Že veľakrát už sa stalo normálne, že povedal po česky slovo, že sa so mnou rozprával a vlastne dal tam české slovo miesto slovenské a vlastne sa tak na ňom pozrela, že to sú tie rozprávky. No. Takže myslím si, že by nemal problém rozumieť. Kristýna je tu dneska s námi, slovenská zpěvačka, ale taky herečka. Jak hodne seš herečka? Dá sa to tak, nie som na to zvyknutá, že to niekto povie, ale ja som vyštudovala herectvo, hudobno-dramatické umenie v Košiciach na Timonovej škole, na konzervatóriu
ktoré bolo na Timonovej ulici, tak i na Timonovej škole, ale konzervatórium v Košiciach a ja som sa už tak počas školy nejako vnútorne rozhodla, lebo som cítila, že nepôjdem do divadla, že nepôjdem ako keby tou cestou herečky a vždycky ma viac bavila hudba. To herectvo ako keby mi pomáhalo, si myslím, niekde v tej interpretácii skladieb, ktoré spievam, ale možno, že pri videoklipoch, neviem. A ja som od malička tak nejako cvičila často pred zrkadlom, som si napodobňovala. Kúkala sa na sebe rada? Speváčky. Akože nie je to tak zvláštne, ale nie, že by som samu seba obdivovala. Ja som sa skôr učila, ako keby tým, že som pozerala na tú populárnu hudbu, viac na americkú a tak som proste, sa tu neskutočne páčila. Som mala takú vášeň, pretože ja som, dá sa povedať, že dennodenne cvičila choreografie z videoklipov, z koncertov obľúbených speváčiek. Samozrejme, mala som aj spevákov, aj kapely. A takto. Čiže ja som tým žila, tak u mňa to asi tak nejak vnútorne viacej ako keby dozrelo ten spev ako to herectvo. Ja som bola sama prekvapená, že ma prijali na herectvo. Skúsila som a to som išla len kvôli tomu, že je tam spev, že je tam tanec, že tam bol nástroj, že to bolo ako keby ten priestor toho umenia nejakého. Že nechcela som ísť, lebo bol iba spev operný, nebol muzikálový, na tanec, balet, to som tam vôbec necítila. Ale jednoducho proste niečo, kde sa proste budem asi cítiť fajn. A tak som začala chodiť na doučovanie do Košíc každý týždeň a som skúšky urobila nejakým zázrakom. No. Si myslím, ale bolo tam veľmi veľa talentovaných vlastne detí aj spolužiakov. Som mala veľmi talentovaných. No, protože Míra mě říkal, ty myslíš, že je možné, že jsem viděl někde jako policajtku? Ale hrala som, no. Sa mi pošťastilo, že teda ma zavolali a rovno to bol taký film, takže dosť veľký. Takže ja som fakt ako veľmi, veľmi rada. A potom hneď na to som si zahrala v slovenskej rozprávke, ktorá sa odvysielala aj v Česku, ale už s tým, že som bola predabovaná. A to je akože krásny zážitok. Nebolo to vôbec ľahké, sa priznám, že aj keď som mala úžasné mená pri sebe, tak to bola pre mňa veľká inšpirácia. Boli to ako keby až také učitelia, že som mala fakt výborných hercov pri sebe, ale akože mala som taký rešpekt a bolo to úplne ako niečo iné, ako keď idem zahrať, akože točíme videoklip a prednášam, alebo interpretujem, alebo spievam vlastne tú svoju skladbu, hej, že to hrám, to, čo spievam, toto bolo úplne niečo iné. Čiže super to bolo. Kdo ti daboval u nás, nevíš? Líbilo sa ti to? Neviem, ale áno. Jo. Vôbec som nemala nič proti tomu. Vieš, ani čo by som mala povedať? Takhle. Sa mi to nepáčilo. Teda. Ja som ani ten človek, ktorý by nejaké sťažnosti dával, akože ja si myslím, som dôverovala tomu, kto vyberal tú babu. Už je to 15 let, co jsi byla v Eurovizi. Z Horehroní. No. Jako včera. Jako včera. No, jako včera úplně, jako pro nás jo, no. Ale jako 5 rokov by som. Jo. Jak často se podíváš na Horehroní? Ja sa na to vôbec nepozerám. Ne? Nie. Ja sa fakt na to nepozerám. Jednak mám z tam aj také veľmi zvláštne zážitky, aj keď som rada, že som to absolvovala, ale bolo to pre mňa dosť náročné, lebo bol to vlastne úplne ako keby môj začiatok nejakej cesty hudobnej. Ja som nikdy nebola ten typ interpretky, ktorá že som tu, pozerajte na mňa, čerpám tú energiu, že ja som sa vlastne ako keby postupne prepracovala ako keby k tomu tými koncertami a tak. Ja som bola viac taká, nechcem povedať, že introvert, ale nebola som ten extrovert, ktorý by si pýtal a putal pozornosť. Takže pre mňa to som bola viac štúdiová spevačka, takže prísť na stage a ešte live spievať, akože už na Slovensku som mala dosť v tom Eurosongu, keď som vyhrala. Akože to bol taký záťah pre mňa, akože psychický. A potom ešte, keď som išla na to veľké pódium, a tie očakávania z tej akože vlastne domácej, hej, krajiny, ako všetci proste boli, že wow. No, akože bol to silný nápor, ale ustala som to, zobrala som si len to najkrajšie, aj keď človek tam vidí všeličo možné, že kde je pozadu, ako hej, a tak, ale bolo to proste fajn. No a už prešlo 15 rokov a nevystrašilo ma to. Išla som ďalej si svojou cestou.
Koho napadlo vlastně to Horehroní? Protože ty nejsi odtamtud, že jo? Ty jsi z toho východu, jak si říkala. No, ani to Horehroní, ten Eurosong nenapadol mňa. No ja som dostala pesničku, vlastne ktorej text napísal Kamil Peteraj a hudbu zložil Martin Kavulič. Takže to bol taký autorský tím. Som rada, že dodnes s nimi spolupracujem. A prišlo to tako, že my sme robili, vôbec tento štýl sme na začiatku ako keby netvorili, taký ten pop folk. A potom zrazu prišla taká téma, na ktorú vlastne Martin Kavulič, hudobný producent, napísal pieseň. A tak to nejako prišla. Som prišla do štúdia a si pamätám ten prvý moment, že som sa začala akože smiať, že vlastne, že čo to je. Aj keď Kamil Peteraj, textár, keď poslal Martinovi tú skladbu, tak mu povedal, že Martin, nemyslí si, že som sa zbláznil, prosím. Iba skús, či ťa niečo na to napadne. No a vlastne tak vzniklo Horehronie. A bolo to také zvláštne. Ja som sa nikdy nad tým nepozastavovala, že to neidem robiť, lebo nie som odtiaľ vôbec. Až potom prichádzali vlastne od ľudí. Hej, tie také ako keby, že a ty nie si odtiaľ a prečo, hej. A keď som prišla domov do Svidníka, tak tiež boli také ako, že prečo, hej, som nenaspievala niečo. No ale potom vlastne Kamil to napravil, teda nie, že napravil, ale ich potešil, tak, a urobil to Tane. To je zase vlastne, kde sa hovorí tým takým to Budzeme še ľúbic. Hej, Tane, to je akože také košické, by som nepovedala, že je to také úplne odkiaľ ja pochádzam, ale je to také akože košické, no, taký slang. Taký slang východňársky, no, Tane. Dneska je tady s námi na frekvenci 1 Kristýna, zpěvačka ze Slovenska, ale taky máma. Ty už si tady zmiňovala 4letýho synátora. Radeček? Áno, Radko, Radoslav. Radoslav a u vás je to? Radek. A Radoslava máme také asi, ne? Asi jo. Asi jo. Je aj Radovan, Radan a rôzne ako keby, ale my sme chceli vlastne Radko, ale myslím, neviem, či náhodou len v českom to nebolo, nie som si istá teraz. Ale potom, že Radoslav. Ešte sme zvažovali Radovan, Radoslav a potom Radoslav nám tak nejak vyšiel, že radujúci a slaviaci radosť. Ako významená, vieš, keď si prečítaš. Ja bude Radoslav. A kdyby to byla holka, nebo ste to vedeli od začátku? Ja som to tak cítila, že to bude chlapec, ale vedeli sme to ako, no, takže ja som ani sme nehľadali nejak, že by. Ne, ale ja som cítila proste, že nemusíte v porodnici napsat druhý jméno? Ja neviem. Asi podľa mňa, když už to víš, tak... Ja neviem, ako, no tak možno... Akože môže sa stať akože také fopa, že povedia, že je chlap. Akože myslím, že sa to už aj stalo. To myslím, že sa stalo. No, ale to si nepamätám, že či som písala. Ja som asi bola v takých zahmlení. Vieš, už keď som išla rodiť, tak to už také bolo, že tam už si nepamätáš. To jedno prostě. Jaká seš máma? Taková ta přísná, důsledná, anebo taková ta, která upřímně řečeno, řekněme si to pro svůj vlastní klid, že jo, aby měla jako klid a pohodu, občas prostě poleví a tu důslednosť tolik nevyžaduje. Aha. To je asi ťažká otázka, lebo sama sa v tom ešte veľakrát tak hľadám, že čo je správne, čo není správne, že či toto som dobro. Niekedy zvolím takto, že pocitím, že okej, že toto asi není úplne najlepšie správanie. Vieš, nevieš, dostaneš malého človečika a vlastne tam sú také emócie lietajú niekedy, že to je úplne akože zorientovať sa v tom, že aby som to vedela správne, aby tam aj boli nejaké hranice, ale zároveň ho rešpektovala ako aj samostatnú bytosť. Hej, samozrejme je malý, hej, a odtiaľ potiaľ, ale je to také, no, že je to veľmi pekné a zároveň aj veľmi ako náročné byť rodičom. Že aby si smeroval dobre to dieťa nejak plus minus. To spousta maminek, možná i rodičů obecně si pořizuje chytrý knížky předtím. A ja som si pozerala, keď som bola tehotná, to bola, myslím, že tá respektujúci výchova. Bola krásne napísaná, ale veľakrát ako keby niečo funguje, niečo nefunguje. Ja si myslím, že ono to veľmi závisí aj od toho dieťaťa, že aké je a napríklad Radko je veľmi ako energický
A ja som taká pokľudnejšia aj s mojím mužom, aj keď vlastne na tých vystúpeniach možno tak nepôsobím, ale sme takí, že ja mám rada akože aj byť sama so sebou a proste takto. A on proste spoločnosť. Hej, on je proste taký, že proste vyhľadáva ľudí, stále by chcel niekde chodiť a takto. Hej, ja som taká, že ja si odvystupujem a ja chcem byť radšej tak. Takže aj veľa ma učí takto, že ísť viacej medzi ľudí, aj bežne akože cez dni. A je to akože v pohode, hej, že nemám s tým problém, len akože rôzne, ako také veci ti pobúra to dieťa. Vieš, že máš niečo nastavené, už ten životný štýl, ktorý sme mali pred tým dieťaťom, bol úplne iný, čiže to úplne sa to proste prestávalo, prekopalo všetko, no, takže tak. Niekto to má akože kľudnejšie a niekto to má úplne jak výchor, to príde. Všetko prestavia inak. No musíš si pořídit 2 ještě třeba, on se to pak už jako vyváží. Jasné. No. To by se to radí, viď? Jo, no tohle já jsem dobrý. Kdo je přísnější, ty nebo tatínek? Asi ja. Trošku. Akože v niečom aj môj muž je taký, že on veľakrát máme podobný pohľad, párkrát sa stane, že máme iný pohľad a skúšame, že ktorý pohľad ako keby možno vyjde alebo nevyjde, že čo sa ukáže, či bol správny, nesprávny. No ty už si prozradila, že se dneska hned vracíš. Teď jsou chlapi sami doma. Jak spolu válčej? A určite oni sú partia. No, do tých 3 rokov to bolo také, že viac menej bol dosť priputaný, ako keby, alebo ak to mám povedať, že nechcel byť veľmi s nikým iným viac ako so mnou. Ako keď tam bol aj môj muž, akože s tátkom, aj že všetci mohli byť a takto, ale akože keď ja som odchádzala, tak tam boli také všelijaké emócie. Teraz už keď idem, pohode. Proste vie, že idem pracovať alebo niečo a Za jak dlouho se ti začne stýskat? Když máš třeba 3 koncerty po sobě, seš pryč od pátku do neděle. Málokrát sa mi stane, že ostávam spať. Že vždycky sa dá vrátiť. Vracíš sa, jo? Ale niekedy, keď sú šialené prejazdy, tak vtedy ostávam. A teraz to bolo iba raz cez leto, že som vlastne ostala. A to je akože v pohode, ale už vlastne keď som celý deň preč, sa fakt teším, keď idem večer domov. Že je to tak, no, že nemám také, že ešte by som ostala 2-3 dní si oddychnúť, ale fakt sa tešíš, hej, že vlastne úplne mi stačí ten celý jeden deň na to, aby som vlastne načerpala, aj keď vlastne vyčerpávam, hej, lebo však idem aj vystupovať a tú energiu vlastne dávaš, ale zase aj príjmaš, lebo tí ľudia sú úplne úžasní na tom koncerte. Čiže to si tak vyrovná, niečo zažiješ, vieš, vyjdeš z domu vonku a proste úplne zmeníš myšlienky, prostredia a potom sa vráti tak úplne, že tak vyčistená hlava, proste super. Když jste zmiňovala ty dlouhý přejezdy, už si letěla letadlem na koncert? Je jistá taková nejmenovaná slovenská kapela, která má vyloženě svoji linku Košice Praha. No, to chalani, no ne? No, oni chodia vlastne z Košic, ja by som mohla z Bratislavy, ale zase ako uvidím do budúcnosti, ale ako nemám to zatiaľ takto, že by som riešila lietadlo. Súkromník. A oni chodia takto? Neviem, ale viem, že často. Myslím, že je normálne ale neviem, či Igor náhodou iba takto nejak, ale neviem, no. To už je. To už je jejich věc. Áno, to už je jejich věc. Nový písničky vznikají? Áno, našťastie. No, už to jde. Už je Radko veľkej? Už je to samozrejme. Ako netlačím nejako, ale robíme. No, takže snažím sa nejako. Aj mňa to baví, aj verím, že aj fanúšikov vždycky poteším, keď niečo nové im dám. No a teraz vlastne je tá novinka. Príde taký deň. Za chvilku Vánoce. Jak vypadají Vánoce u vás doma? Ježe, či chystám Vianočný song. Vianoce, teraz odkedy je malý na svete s nami, tak už ten čas máme taký iný, že už otravíme doma spolu. Predtým sme vždycky chodili za rodinou. Že sme boli stále buď u môjho muža, alebo u nás doma. Vlastne my máme 2 Vianoce, hej. Máme 24. a rusnacké, to je toho 6. januára. Aha, lebo ja som vlastne úplne tak z ďalekého východu, že tam sú rusínske Vianoce 6. januára. No a teraz, neviem po novom, či budú alebo nebudú, ale každopádne určite toho 24. decembra už vlastne oslavujeme my traja, že už nechodíme a potom ideme až vlastne na tej druhé. Buď niekedy na Silvestra, alebo ideme až potom niekého 5. januára ideme a potom sa vrátime. A sú stejný? Jako je to taky stromeček, večeře, salát, dárky? Úplne všetko. Akurát sa to líši jedlom, že je tam taká mačanka hubová
A to Máčanka. je výborné jedlo. By som vám akože dopriala Máčanka ale neviem. hubová, jo. To je z kočky, mačka, Ono tak máčanka. ono je to robené z tej jušky, ako keby z toho ako keby kapustového vývaru. A to sa vlastne zahusťuje múkou. Neviem, či aj mlieko tam ide, alebo nie. Ja som to už varila, som zabudla. A vlastne huby. A i na ty... A cesnak. Tam ide, no. A i na ty rusínský Vánoce nosí dárky Ježíšek? Ja nechcem povedať niečo, lebo ja akože nerozprávam moc ako keby, že nie som úplne až tak zasvetená. Skôr to berem tak, že je to tak ako, že to bola tradícia v rodine a u nás to bol stále akože Ježiško. Jo. Možno, že sa to tam inak hovorí, ale nechcem niečo posplietať, radšej nebudem hovoriť. A takže u nás to bol stále, hej. A aj ten jazyk rusínsky, napríklad mi aj pesničky, aj to rozprávanie, všetko, alebo teda som rozumela tú reč, aj rozumiem, ale vlastne nerozprávam, že to je úplne iný jazyk. To by ste mi nerozumeli, keby ste Takže to počuli. koledy sú ako... Všetko. Fakt? Koledy som dávno nespievala, už ani neviem, či by som, No, čiže tak. Ale my si akože, neviem, či to teda toto, ale my si púšťame ako slovenské. Môžeš to říct, neboj sa. Púšťame si akože veľmi rusínske, keď sme chodili k babkám, ešte keď vlastne žili, tak sme vždycky spievali ako keby tie rusínske. A potom už vlastne všetci, jak sme vyrástli, decka, a už sme si každý išli proste tú svoju cestu a všetci sme boli už niekde preč. A už sme sa nestretávali tak už vlastne ako keby to už neostalo ako keby pri tých... Už to není také, ako to bolo, tak no. No a to otázka, ktorú si teda čekala, nejaká vánoční písnička? Nebude. Ale možno niečo vystrelí ešte. Mám jednu takú vec, na ktorej teraz pracujem, ale uvidím, že ako rýchlo sa mi podarí, pretože ešte na nej pracujem. Ešte to trošku dozrieva, ale není to vyslovene, že by si povedala, že je to vianočný song, vieš, že... Rolničky a tak. A ani nemá to vianočný text, ale je to niečo, čo by teoreticky akože mohlo byť kľudne ako súčasť Vianoc. Mám vánoční song, jako nejsou tam rolničky, ten text taky není vánoční. Ale někdy se to ale tak... jestli se to chytí, někdy se to chytí, to je jak letní songy, taky nejsou vždycky o sluníčku a jsou to ohromný letní hity. No tak jo. Ale je to tak, no. Kristýnko, moc díky, že si za náma dorazila. Já ďakujem za pozvanie a veľmi rada som prišla. Kristýna byla spolu s námi dnes na Frekvenci 1. Díky moc. Ďakujem pekne. Frekvence 1.